Že dáme si nejaký eukalyptus do dlaní alebo nejaký príjemný esenciálny olej, ktorý nám prečistí nosné dráhy, peppermint, eukalyptus. A môžete si všetci láhnuť do šavásany. Vás krásne vítam na dnešnej 2. hodine jogy srdcom, relaxačnej medicíny. Tak, šavásana. Šavásana je pozícia v ľahu na chrbte, lahneme si na chrbát. Rozpažíme ruky na široko. Ešte širšie, ako je podložka, dlane otočené tvárou do neba. Otvorené dlane, otvorené srdce. Rozkročíme nohy na široko. Ešte širšie, než je podložka. Čo najširšie rozkroč nohy, aby sa ti otvorili a uvoľnili bedrové kĺby. Začni relaxovať. Hlboký nádych nosom. Výdych cez ústa, dlhé há. Ešte 2-krát hlboký nádych nosom, každý sám a vydýchni celý dnešný deň. Ešte jeden hlboký nádych nosom, dlhý výdych. S výdychom relaxuj svoje telo do zeme. Oči zatvorené. Dnes si obliž pery, uvoľni jazyk, sánku. Uvoľni celú tvár. Keď uvoľníš tvár, celé telo bude následovať. Nacíť si svoje telo, ako sa dotýka zeme. Zoskenuj si svoje telo od chodidiel až po hlavu. A všimni si, kde ešte možno držíš napätie v tele. Skús sa úplne uvoľniť v šavásane. Celé telo otvorené, uvoľnené v šavásane. Stále ostávame ležať v šavásane. A len sa snažíme ešte sa spojiť so svojím telom. Uvedomiť si tu a teraz. Prítomnosť. Skús sa opýtať svojho tela, ako sa dnes cíti. Čo cítiš vo svojom tele? Je tam nejaký možno pocit napätia, alebo je tam úplná relaxácia? Ako sa dnes cítiš vo svojom tele? Vo svojom chráme? Tom si všimni svoj